prvý zápas na turnaji. Súpermašice prehrali, ale ja sa chcem opýtať aj niečo iné, okrem pôsobenia vo Zvončine. Si prešiel viacerými klubmi a mal si možnosť hrať ligu aj v Zlatých Moravciach a myslíš, že ešte napriek tomu, že si sa vydala inou cestou, budeš mať šancu na pôsobenie vo vyšších súťažiach? Ja si myslím, že v akomkoľvek hľadisku, na ktorú cestu som sa teraz vydal, tá cesta sa mi páči a podľa mňa mi môže len pomôcť k tomu, aby som zase vyšiel vyššie a vyššie. Samozrejme súhlasím s tebou a chcem sa spýtať ešte aj na ambície Zvončína. V súťaži budete zrejme bojovať aj s Bolerazom o postup, že či si myslíš, že sa vám podarí nakoniec zlomiť aj odpor Bolerazu a postup? Tak ja hovorím, samozrejme, ja som dosť veľký optimista a nádej nestráca nikdy a verím stále, vlastne myslím si, že šanca tam je a samozrejme doma ich musíme poraziť. Dobre, samozrejme, že palce budeme aj my aj jedným aj druhým. Tebe veľa zdravia a veľa šťastia.